No, no dobre, neber tak vážne, ale víš, jak je to, silnejšia a krajšia žena vždy vyhráva, to máš tak. No, a v Otovom prípade je to dvojnásobne, lebo on má vkus, víš, no. No, dobre, už, choď. No. Ďalej, a ešte ďalej. No, necúkaj sa, chlapec. Oto! Margit! Tak, vítaj v rodine, otík. Čo víš, koľko chlapov by ti dneska noci závidelo? No, dole, župan, žiadne blbosti. A ty kam kúkáš, moja, odchod? Oto, poď ku mne! Áno, ty môj brňanský Sandokan! Dere, poď sem, poď! Áno, poď, budem ti robiť čehere záda. No, poď pekne, neboj. No, Oto. Oto. Margit. No tak, môj zlatý Oto. Toto bude dlhá noc. No. Jaj. Ty to, Margit, vidím, že teraz to už pôjde samospádom, čo? No. Pardon, pardon, nebudem rušiť, pardon. Tak. O, tu. Ja vím. V porádku. Ja chápem. Stojte, zostaňte stáť.